Vážení a milí návštevníci, dobrý deň. Už som zažil všeličo, ale mám slzy v očiach. Som dojatý. Začína sa spomienková rozlúčka s trnavskou i slovenskou futbalovou legendou Ladislavom Kunom. Odznela hymna Spartaka Il Silencio a toto slávne trúbkové solo navrhol za hymnu Spartaka asi viete kto. Áno, Lacko Kuna to bol. Na ihrisko nastúpili hráči všetkých vekových kategórií trnavského Spartaka. V rukách majú biele balóniky, to vidíte, s číslom 9, ktoré nosil na drese celý život práve Lacko Kuna.